volá, že to takto má byť a začneme dievčatami, takže dievčatami vás volá. Môžeš, samozrejme, toto je náš Lorán, najlepší časomerač na svete, najchytnejší, najpokojnejší a najexaktnejší. Nech sa páči, Lorán, ideš. Dobre, tak my začneme hneď kategóriou mikro, konkrétne s dievčatami, pretože dámy majú prednosť a tu sa na treťom mieste z Eška Kompas umiestnila Kristýna Mulač. Kristýnka Mulač, poď medzi nás. Tuto konkrétne dnes bojovali na trati 4 dievčatá, a z toho dve sestry a dve sestry, a pokiaľ viem, sú aj dvojičky. Takže na treťom mieste Kristýna Mulač, Eška Kompas, ceny bude odovzdávať náš partner z Bicycle Garage, Patrik Gerda. Na druhom mieste z Bicycle Garage sa umiestnila jedna zo sestie, konkrétne Barborka Grančajová. Barborka Grančajová, mimochodom to je dcera nášho narodeného oslavenca Karola Granča, ktorý má dnes 40 rokov, takže Barborka, poď, druhé miesto je tvoje. Už sa blíži, ceny odovzdáva, tak ako som už spomínal, za Bicycle Garage Patrik Gerda. No a na prvom mieste nie je nik iný, ako opäť zástupca Bicycle Garage Adelka Grančajová. Takže sestry sú na pódiu. Gratulujeme, Adelka, samozrejme všetkým trom slečnám gratulujeme. Ceny odovzdáva Patrik za Bicycle Garage. Dievčatá, gratulujeme, ešte nám zapozujte široké úsmevy, aby sme mali krásne fotečky a ja odovzdávam slovo Radke. Len aby sa nezabudlo, aktuálne teraz vyhlasujeme toto dnešné podujatie, to znamená 7. kolo Ligy Detto. Budeme na záver vyhlasovať aj všeobecné výsledky, alebo celkové, teda z celej sezóny. No, babi, ste super. Už máme úsmevy, tatkovia a mamky to majú už na všetkých Instagramoch. Babi, gratulujeme, nech sa páči zoskočiť zo stupenka víťazov, poďte na to. Krásne. Lorán, ideme na kapelu. Áno, ideme na kapelu, mikro, 5-6 roční chlapci. Tým sa darilo tiež veľmi super, z Beniakoviec, tretie miesto, Michal Košara. Michalovčan na druhom mieste, Maxo Jenčo. A víťazom sa stáva tuto Košičan, Filip Regináč, 118. Už, super. A Jaroslav Čilík odovzdáva ceny za spoločnosť Color Styling. Dobre, chalani. Aha, ešte normálne aj žltý dres. Ináč to je vážna vec v cyklistike, taký žltý dres, je to tak? Počuj, Filip, ty ho môžeš aj tak rozbaliť? Budeš taký dobrý, normálne, že ho takto rozbaľ, tak ho rozbaľ, vieš, aby sme videli, že ty máš normálne, že žltý dres, daj ho tak pred seba, tak sa nastajlujeme. Chalani, a potrebujem, aby ste všetci ukázali zuby, hej? A usmiali sa. 3, 4, tak, to je Monči. Ste super, chalani, šup, ideme zoskočiť dole 3, 4 zbedne a ideme na babi. No a ďalšou kategóriou sú milí 7-8 ročné dievčatá, čiže ročná narodenina 2015 a 2016. Opäť máme obsadené všetky tri miesta, čo nás nesmierne teší. A na treťom mieste sa umiestnila z Eška Kompas Hana Straková. Gratulujeme Hana k tretiemu miestu. Ceny bude odovzdávať opäť Patrik. Zaviažeme rýchlo šnúrky, nie že nám spadneš z pódia. Na druhom mieste sa umiestnila zvranová nad Topľou Ela Firdová. Ela Firdová, druhé miesto. Veľmi pekný výkon, gratulujeme ti k druhému miestu. No a dnešným víťazom tejto kategórie sa nestáva nik iný ako Sofia Horvátová. Gratulujeme Sofii k prvému miestu, náskok pred druhým 1,5 minúty, rozdiel medzi druhou a treťou bolo nejakých 10 sekúnd, čiže tamto bolo už naozaj menej, ale jednoznačný náskok Sofie potvrdil, že dneska patrí na najvyššiu pozíciu. Obrovský potlesk, toto sú naše baby, milí baby. Perfíža, my ideme na milých chalanov. Som zvedavá, že na koho to začne pršať, hej? Uvidíme, na koho to vyjde. Milí chalani, tretie miesto, Sebastian Tomčík. Druhé miesto, prosím pekne, za klub Čerešení, William Sikora. No a víťazom sa stáva z Probudy Sport týmu Miroslav Živčák. Wow,
chalani, vy ste vytrendovaní štýlovi, je to naozaj, že brutál. Tak toto sú už akože školáci, hej, toto už začína byť vážne. Ročníky narodenia 2015-2016. Môžeš rozbaliť tu jedne tričko, tak si ho môžeš, vieš, ako ten žltý dres. Ako to robia tí veľkí cyklisti, vieš. No to úplne tvoja veľkosť. No a chlapci pekne zapozovali a máme pre dievčatá všetky fotky narobené, aby mohli ísť na Instagram. Tak ho tu Žradka spomínala. Poďme na ďalšiu kategóriu, ktorou je mini 90 ročné dievčatá, ročníky 2013 a 2014. Dnes sa tejto kategórie zúčastnili dve slečny, takže sa pobili o prvé a o druhé miesto. No a na druhom mieste sa umiestnila Alexandra Braille. Alexandra Braille, dúfam, že som to správne prečítal, ak nie, prosím ťa, príď ma opraviť. Takže Alexandra Braille, druhé miesto. Ceny odostáva Patrik z Bicycle Garage. No a na prvom mieste z Košice Poľova Katarína Dohovičová. Katarína Dohovičová, prvé miesto, gratulujeme. Cenu ti odovzdá Jaroslav Čilík z Color Styling SRO. Výherkyniam gratulujeme. A samozrejme pekné pózy, úsmevy široké, aby sme mali krásne fotky. A ja odovzdávam svoje. Joj, ale že ste zlaté baby, krásne ste. Gratulujeme, šok zaskočiť spätne a ideme si zavolať chalanov, presne tie isté ročníky. Tu máme všetky tri miesta obsadené, majú 9 a 10 rokov títo chalani. Za Probody Sport Team, tretie miesto, Kupko Halža. Gratulujeme, druhé miesto za Time for Fun, Tony Kumaň. Kumaň, pozri sem. Gratulujeme, ceny odovzdáva Patricia Koniová za Arbitis, lebo každé dieťa si zaslúži byť pešacké však a štýlové, presne tak. A víťazom sa stáva Košičan Filip Repeľ. Ej, super! Filip, ale počúvaj, ty normálne, že rozsúvame tu siahy dlhy, normálne ako týždeň pred výplatom, toto bude super. Chalani, dúfam, že vás takto bude baviť cyklistika navždy. Gratulujeme. Super. Poďte. Hop. No a my sa hneď presuniem ďalšiu kategóriu, ktorou sú mladší žiaci, konkrétne dievčatá. A v tejto kategórii máme jedinú pretekárku, ktorá sa postavila na trať. Všetky ostatné dievčatá sa jej zľakli, ale to už nie je náš problém. Takže zaslúžené prvé miesto si odnáša z Košic Sofia Domiterová. Sofi, gratulujeme ti k prvému miestu a cenu ti odozdáva Patrik z Bicycle Garage SRO. Super, gratulujeme. Toto je úsmev šťastia normálne. Vyzerá, že Sofi si to super užila. Sofi, ďakujeme ti. Výborný, výborný výkon, len tak ďalej. A my ideme na chalanov, ideme na mladších žiakov. 11-12 ročný. Tu máme druhé miesto. Adam Feher. Adam Feher druhý. A víťazom sa stáva z košického veľmi dobrého klubu za Pro Efekt Košice Šimon Žiak. Šimon, na to, že si vyhral, nevyzeráš šťastne v tvári. Dobre, dobre. Prilbu si si nechal pre istotu, hej, kebyže však tá vedňa je vysoko, dobré. A teraz potrebujem jedné úsmevy, že vás to naozaj tešilo a že to bolo super. Ďakujem pekne. Toto sú naši mladší žiaci. Adam a Šimon. Gratulujeme. A ja gratulujem takisto mladším žiakom. No a my sa posunieme ku kategórii najstarších žiakov a žiačiek a začneme samozrejme dámami. Jedná sa o kategóriu staršie žiačky, 13-14 ročné dievčatá, ročníky narodené 2009 až 2010. Tu sa opäť odvážila postaviť na štart iba jedna pretekárka, ktorá nás sprevádza už viacerými kolami, je veľmi šikovná a jej meno je Štefania Daňková. Takže Štefania Daňková, prvé miesto, gratulujeme. Cenu odovzdáva Patrik z Bicycle Garage. Super, Števka, gratulujeme. Jaké číslo má tá Števka? 55. Dobre. Števka, super, len tak ďalej. Budúci rok sa dúfam vidíme znova. A my ideme na chalanov, sú to starší chalani, ktorí tu boli dvaja. Druhé miesto, Košičan, Dávid Sedlák.
Toto 7. kolo naozaj má celkom zaujímavé zastúpenie. Ceny ti bude odovzdávať Patricia z Army Kids. A víťazom starších žiakov sa stal Patrik Petro. Poďte, poďte, to treba ľapkať poriadne. Dobre, dobre. Mamky, ockovia, super, superky. Len pre informáciu, medzi prvým a druhým miestom je necelých 10 sekúnd, čiže naozaj to musel byť úžasný súboj. A v desiatich kolách si to chlapci rozdali tak, ako sa patrí, aj po lesiku, aj po novinke a hlavne ten kopček pred po štarte a pred cieľom. Takže týmto sme ukončili dnešné 7. kolo detskej Time for Fun Tour a môžeme pomaly pristúpiť.